Po reprezentačnej prestávke sa na scénu vrátila Molliga, v ktorej sa jednotlivé týmy ocitli v rôznych pozíciách z hľadiska odohraných zápasov. Zatiaľ čo Dac má všetky zápasy základnej časti za sebou, Michalovce, Šaľa i Prešov počas víkendu doháňali tie chýbajúce. Na hráčky Juventy Michalovce čakal opäť perný víkend, počas ktorého sa najprv v sobotu predstavili na palubovke Zlína v rámci dohrávaného stretnutia 6. kola, aby v zápäti v nedeľu vyrazili do Písku. Prekvapenie v Zlíne sa nekonalo a favorizované Michalovčanky zdolali 8 celok tabuľky presvedčivo 38-23. Juventa nabehla na svojho súpera ako Výchor. Po dvoch premenených sedmičkách Bajčijovej a presných zásahoch Godečovej s Trifunovičovou si domáca lavička vzala oddychový čas. No ani ten nezastavil zverenky trénera Beňa Dyka v rozlete. Až za stavu 5-0 v 7. minúte sa gólovo presadila domáca Karolina Ševčíková. Aj naďalej však bolo zrejme, kto udáva tempo duelu. V 15. minúte zvýšila vo výbornej forme hrajúca Adriana Holejová na 12-5 a hoci minútu pred koncom polčasu znížila Štipčáková na 10-17, na polčasových 10-18 upravila pivotka Ivana Godeč. Ani druhé dejstvo výraznú zmenu neprinieslo. Po 9 minútach hry zvyšovala debutantka v národnom týme Slovenska, krídelnička Bibiana Štefaníková na 10-gólový rozdiel. Štefaníková sa napokon zastavila až na čísle 7. Domáci tým dokázal len skorigovať, aj to nie za každým, čo znamenalo, že Juventa viedla znova o 10 gólov aj 10 minút pred koncom. V záverečnej 5-minútovke sa Michalovce doslova utrhli. Zaslúžene triumfovali 38-23, pričom strelecky sa najviac darilo 7-gólovej Štefaníkovej, 6 gólov pridala Holejová s Premovičovou a zabezpečili si minimálne druhú priečku v tabuľke. Bodovo sa už dotiahli na Most, ktorý však má o jeden zápas menej. Do centra Šariša pricestoval v rámci dohrávky 12. kola 5. Olomouc s cieľom bodovať naplno a preskočiť tak v tabulke Molligy 4. Sláviu Praha a vylepšiť si pozíciu pred play-off. A motivované takýmto veľmi konkrétnym cieľom vstúpili Hanačky do zápasu od úvodných sekúnd. Na 11. Prešov tak čakal ďalší súper z kategórie skúsenejších a kvalitne brániacich, ktorý na začiatku 4. minúty viedol 4-0 a každé zaváhanie z verenkyň Maroša Vikartovského okamžite trestal rýchlymi gólmi z konti. Domáci účet otvorila v 4. minúte kanonierka a juniorská reprezentantka Alena Dvorščáková. V zápätí sa k nej pridala Tatiana Šutranová a keď počas presilovky pridala kontaktný tretí gól aj pivotka Ščerbáková, zdalo sa, že domáce sú z najhoršieho vonku. No neskôr začali Prešovčanky kopiť chyby, nepremieniali šance, z čoho rezultovala štvorgólová šnúra Olomouca, ktorý v 11. minúte už viedol 9-4 a postupne zveľaďoval svoj náskok. Za výdatnej pomoci skvelej Michaely Poláškovej iba 21-ročnej opory v bráne. Na nej domáce stroskotávali aj vo vyložených príležitostiach a do šatní odchádzali s 8-gólovým mankom 12-20. Po zmene strán narastlo po presných zásahoch Sovovej s Kubáčkovou už na 10 gólov. Napriek sympatickej snahe domáceho tímu, ktorého vekový priemer je 19 rokov a ktorého kľúčovými hráčkami sú juniorské reprezentantky, už Olomouc taktovku zápasu z rúk nepustil a po triumfe 34-26 si vylepšil východiskovú pozíciu pred play-off. Ežeška strelecky ťahali najmä Dvorščáková so Šutranovou, autorky 5 presných zásahov, po 4 góly pridali Ščerbáková s Lubkovičovou. Prešov čaká na budúcu sobotu záverečné vystúpenie v základnej skupine v slovenskom súboji proti Šali. Až úplný záver základnej časti prinesie tohtoročného víťaza Molligy, pretože v nedeľnejších dohrávkach nezaváhal ani jeden z uchádzačov o trofej pre víťaza. Juventa Michalovce v dohrávke 8. kola rozmetala Písek na jeho palubovke 44-25 a po sobotnejšom triumfe nad Zlínom si domov odviezla všetky 4 body. Úvod stretnutia s 9. Pískom však poznačila únava a z nej vyplývajúce nepresnosti a keď zverenky trenera Benedika prehrávali v 5. minúte 1-4, nikomu nenapadlo, že práve tento duel prinesie málo vydanú 40 gólov. Lavička Juventy reagovala oddychovým časom, po ktorom Holejová znížila, no kontrovala Veľková. To bol signál pre hosťujúce hráčky, ktoré šnúrou 5 gólov otočili skóre a donútili vziať si oddychový čas aj domácu trénerku Hromádkovú. Po ňom Součková strelila kontaktný gól, no Michalovce opäť odpovedali trojgólovou sériou a v 15. minúte viedli pohodlne 10-6. Tento moment priniesol tradičnú michalovskú hernú pohodu. Juventa zveľaďovala náskok, 4 minúty pred koncom polčasu ho vyšperkovala na 10 gólov a polčas vyhrala 22-11. Druhá 30 minútov
sa niesla v jasnej réžii Michaloviec, ktoré akoby si chceli vynahradiť váhavé úvodné minúty a po presných zásahoch Trunkovej a Kompaniecovej zvýšili na 24-11. Po gole Premovičovej na 26-13 sa Písku podarilo skórovať trikrát v rade, zásluhou pokornej s Peškovou, na čo reagoval timeoutom Jan Beňadik. Po ňom sa Juventa skoncentrovala a vrátila do tempa. V 46. minúte viedla už 34-20. O 10 minút neskôr sa o 40. gól postarala debutantka v národnom tíme pivotka Valéria Dulinová. Michalovce triumfovali 44-25 a natiahli víťaznú sériu už na 4 zápasy. Zostávajú na druhej priečke tabulky a horšie ako strieborné v tomto ročníku už neskončia. Všetko sa rozhodne na budúcu sobotu 1. mája, keď budú hostiť v jarnom šlágri Most v zápase, ktorý uzavrie sezónu 2020-21 a zároveň rozhodne o jej víťazovi. Podstatne viac sa natrápil na víťazstvo líder tabulky z Mostu, ktorý doma v nedeľnejšej dohrávke 22. kola hostil Šaľu. Mimoriadne vyrovnaný úvod pomaličky odkláňali hosťujúce hráčky jemne na svoju stranu. Gólmi Ušiakovej a Tulipánovej viedli na začiatku 10. minúty 8-6. Potom ale prišlo vylúčenie autorky 8. gólu Šale, zahodená sedmička Zachovej, ktorá si však v zápätí dvoma presnými zásahmi napravila chuť a zároveň vyrovnala skóre. Do najtesnejšieho vedenia poslala domáce v 16. minúte Stříšková. Premenenou sedmičkou vyrovnávala Matušincová. Oddychový čas Šale však paradoxne pomohol Mostu, ktorý v 22. minúte viedol 13-11. No po odpovediach Hráckovej s Tulipánovou si brala timeout domáca lavička. 3 minúty pred koncom polčasu zásluhou 7-gólovej Natálie Németovej s 5-gólovou Zuzanou Trepáčovou bolo opäť vyrovnané. Na polčasových 18-17 upravila najlepšia kanonierka celého duelu 10-gólová Adéla Stříšková. V úvode druhej časti viedli hostky po presných zásahoch Németovej s Takáčovou 20-18. Avšak v 5. minúte po vylúčení Mikuláškovej nepremenila Šala dve sedmičky, čo využila skvelá Stříšková na strelenie kontaktného gólu. Keď na začiatku 39. minúty Takáčová zvýšila na 3 góly, domáca lavička si vzala oddychový čas, po ktorom znížila Zachová. V 43. minúte vyhrávali Šalianky 25-22, no o 3 minúty neskôr po nepresnej strelbe vyrovnávala slovenská kapitánka Mostu Lucia Mikulčík na 25-25 a po dvoch presných zásahoch Maňákovej viedli domáce 27-25. V 53. minúte bola Šala opäť na kontakt zásluhou Obstovej, no prišla 56. minúta, vylúčenie Trepáčovej a po ňom červená a modrá karta pre Koenigovú, ktoré Šali pripravili horúce chvíle. V zápätí si zobral Jiří Tancoš oddychový čas, po ktorom skórovali Andrísková s Osmetkovou. Trepáčová ešte v závere skorigovala, no posledné slovo mala Adéla Stříšková, ktorá uzavrela na konečných 32-29 pre Most. Šala tak prišla o 6-zápasovú víťaznú šnúru a v konečnom poradí MOL ligy skončí na 6. mieste. Most aj Michalovce majú v tejto chvíli na konte rovnaký počet bodov. Most však má okrem záverečného sobotnejšieho duelu k dobrú zápas s Olomoucom, ktorý ho čaká vo štvrtok.